Vitajte v podcast Poď ráz. Dnešným hosťom je pani Zuzana Koženéková, s ktorou sa budeme rozprávať o prejavoch psychosomatiky. Dobrý deň, pani Koženéková. Dobrý deň, prajem. Vitajte u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A predstavte sa našim divákom, čomu sa profesne venujete. Ďakujem za slovo. Ja sa venujem psychosomatike ako terapeutka. Som vyštudovaná psychologička s 11-ročnou praxou a o psychosomatiku som sa začala zaujímať už vlastne v puberte, kedy som začala čítať knihy od doktora Murphyho o sile našich myšlienok, podvedomí a o schopnosti samoliečenia. A začala som si tak prepájať tak logicky, že ako súvisí to naše telo s tou dušou. Potom mi začali nejaké také menšie zdravotné problémy, ktoré sa nedali liečiť antibiotikami a podobne. A ja som práve hľadala nejakú cestu v tých knihách o psychosomatike. A keď sa mi podarilo nájsť tú príčinu, napríklad zvedomiť si niečo, tak som mala akoby taký dôkaz, že to funguje, to, čo je v tých knihách. Potom som išla študovať psychológiu v Nitre, jednoodborovú, ktorá je dosť zameraná z môjho pohľadu tak na tú racionalitu. Ja som sa vlastne 4 roky z 5 venovala výskumu, metodológii v psychológii. Takže som išla potom tým smerom tej štandardnej psychológie, prispôsobila som sa tomu. A potom som pracovala na ministerstve vnútra ako psychologička pre integrovaný záchranný systém, pre operátorov 112 a potom pre políciu. Ale ja osobne ako bytosť som trošku trpela, lebo mne práve tam chýbala tá zložka tej našej duše. Toho, že to naše telo pracuje s nejakými informáciami a rada som práve hľadala tie súvislosti aj pri poradenskej činnosti ako psychologička navádzať tých ľudí na to telo, že počúvajme to telo, ono nám povie same, čo treba. Čo sa muselo stať, aby sa z vyštudovanej psychologičky a zo ženy, ktorá má úspešnú tú psychologickú kariéru, že ste sa rozhodli venovať profesne tejto psychosomatike? Čo bol taký ten bod zlomu u vás? Bod zlomu bol asi ten, že som bola veľmi preťažená ja už, lebo som pracovala zároveň ako koordinátor týmu posttraumatickej intervenčnej starostlivosti, čo znamená, že na ministerstve vnútra sú týmy, ktoré chodia na smrteľné nehody, na ťažké udalosti, na krízové situácie, kde sme pomáhali ľuďom krízovou intervenciou, prvou psychologickou pomocou a spracovaním tej traumy natoľko, aby z toho neboli nejaké potenciálne dlhodobé následky. A ja som proste cítila, že som proste v tej polícii a v tom kolose, že fungujem v takej tej, nazvime to, mužskej energii, v tom výkone, že musím stále fungovať. Cez deň práca, po večeroch pohotovosti a moje telo, tým, že ja som to znaladená na moje telo, mi začalo dávať stopky, ktoré som ale nepočúvala, lebo som mala hypotéku, lebo bolo treba nejak fungovať. A potom ale prišiel bod, kedy ma už moje telo nepustilo a išla som do takého vyčerpania, že už som to potrebovala vlastne riešiť aj s odborníkmi. A potom mi začali aj nejaké ženské poteže a ja som už vtedy, to bol pre mňa ten bod, kedy som si povedala, že idem ja počúvnuť to moje telo, tú moju dušu, ktorá ku mne prehovára. A hlavne ja som už asi posledné 2 roky mala pocit, že mám mať v živote inú cestu. Ale ten môj rozum ma veľmi držal presne v tom tradičnom, že treba zarábať peniaze a treba fungovať v tom nejakom systéme, v tom štandardnom. A nevedela som len tak odísť, samozrejme. Aké boli tie signály, ak môžete povedať tak konkrétnejšie, ktoré vám ukazovali na to, že tá vaša duša chce ísť iným smerom? No, oni boli vlastne rôzne. Jednak ja mám veľmi rada prírodu, takže vždy, keď som sa na chvíľočku dostala do prírody, tak som cítila som, že tam je niečo viac. Že to nie sú iba zelené listy a kôra, to keď sa pozeráme na stromy a pôda, cítila som akoby, že je niečo za tým. Akoby to moja duša si spomínala na niečo, čo má každý z nás. To bola jedna taká rovina, že som akoby, ja takmer celý môj život tak cítila, že je niečo viac. A druhá rovina bola napríklad to, že pri poradenstve, keď som mala ľudí na poradenskej činnosti, tak sa mi napríklad udialo pri jednom klientovi, že mi začal rozprávať o nejakej traume. A ja som zrazu uvidela obraz akoby z iného života. Lenže štandardný psychológ ešte
tam, kde som pracovala, si absolútne nemôže dovoliť rozprávať o nejakej reinkarnácii. Takže som to urobila tak diplomaticky, že som mu pomohla cez nejakú vizualizáciu, ale to som mu samozrejme si tam nedovolila povedať. Ale začalo sa mi častejšie stávať vlastne to, že som videla u mnohých ľudí, aj u známych, aj u klientov vlastne to prepojenie tej psychosomatiky. To znamená vlastne soma je to telo, psyché je tá duša, takže prepojenie toho, že to telo ti niečo naznačuje, že máš buď ísť inou cestou, alebo máš ako robiť niečo inak. A ja som mala ako keby pocit, že mám taký dar a teraz si to už aj myslím, to ako keby navnímať, načítať, keď niekto mal nejaký problém a ja som videla, že to má byť inak. Napríklad nejaká žienka z mojich kolegí napríklad mohla mať problém v oblasti gynekologických potiaží a ja som práve videla, že nie je v energii tej ženy, tej, ktorá vie trošku plynúť. My ženy vôbec nie sme telesne prispôsobené na ten svet, ktorý tu je, výkonový, ale my potrebujeme naozaj mať to plynúce obdobie a potom to aktívnejšie. Vtedy vieme byť v kľude, keď je ten nervový systém naozaj pokojný. No ale samozrejme nemohla som jej to hneď povedať, lebo nie každý to chce počuť. Niekto potrebuje ísť lekárovi, potrebuje si dať napríklad lieky predpísať a vôbec nechce riešiť nejakú ako takúto hlbšiu príčinu. Iba som dala taký príklad, že sa mi začalo diať to, že som akoby uvidela u toho človeka, že keby napríklad zvolnila tempo alebo zmenila prácu, že by tam nemusel byť nejaký problém do budúcna. A poďme ešte si tak jednoduchosti definovať, čo je vlastne tá psychosomatika a tie psychosomatické prejavy na našom tele. No, to je celkom ťažká otázka. Lebo vlastne z pohľadu diagnóz psychosomatika alebo psychosomatické potiaže boli v minulosti považované už za diagnózu. Ale keby sme sa pozerali na to aj z pohľadu zahraničia, tak tzv. Energetická medicína sa už začína byť takým štandardom. To znamená prepojenie tej energetickej úrovne a toho tela. Takže čo znamená vlastne psychosomatika je to, že keby sme sa pozerali na človeka celostne, že sme duša, telo a na vyššej úrovni spirituálne aj duch, tak tá duša si cez to telo prežíva hmotu. To znamená, že keď sa niečo udeje nám v živote a nie je to spracované, zostanú tam nejaké emócie, tak na tej energetickej úrovni to zostane niekde na tele. Neviem, či som bola zrozumiteľná teraz. Áno. A kde to presne sa ukladá? Alebo máme, že jeden typ emócie sa ukladá v nejakom konkrétnom orgáne? Ako to funguje s tým ukladaním tých emócií v tele? No, ja mám ten názor, že to telo vlastne vieme s ním pracovať ako s informáciou. Že telo nám chce poslať niečo ako informáciu. Napríklad niekto nezvláda už agresívne útoky svojho šéfa, nevie to spracovať. To, čo nevieme spracovať, môže byť napríklad v žalúdku alebo v tráviacom systéme a začne mať žalúdočné potiaže. To je vlastne symbolika toho, neviem to spracovať, hej. Takže ja vlastne pracujem s klientami, ktorí prídu, že ich vlastne navádzam v tom rozhovore, že poďme sa na to pozrieť symbolicky, lebo to telo s nami naozaj až takto jednoducho pracuje, keď ideme do tej väčšej hĺbky. Samozrejme, nie je vždy jednoduché potom sa zbaviť emócií, ktoré sa tam 10 rokov ukladali. To je potom už iná rovina, ale dá sa to. Sú mnohé spôsoby. Takže áno, súhlasím, že niektoré veci sú také skôr štandardnejšie, že tráviaci systém nemôžem niečo stráviť v žlčníku. Mám často klientov, ktorí majú potlačený hnev voči inej osobe. Plúca sú často, nemôžem v niečom dýchať, ale často sa na plúcach aj ukladá smútok. Srdce sú vzťahy, milovať a byť milovaný a tak ďalej. Takže, lebo ja som čítala nejakú štúdiu, že naozaj, keď niekomu niekto zlomí srdce, že je to naozaj fyzická bolesť toho srdca, že sa to môže tak prejavovať. Takže máte aj vy takúto skúsenosť? Áno, mám takú skúsenosť. Dokonca mám ešte skúsenosť aj takú, vlastne v rámci psychosomatiky my ideme
aj do tzv. Transgeneračnej traumy, alebo teda rodovej traumy. To znamená, že niekto práve, kto môže mať v tomto živote nejakú aj diagnózu na srdci, alebo bolesť na srdci, že nemusí to byť diagnóza, ale je to taká tá psychoemocionálna bolesť, tak môže to byť z tých rodových príbehov predkov, ktoré vlastne fungujú tak, že potrebujú byť uvidené, uzreté, pustené do svetla a nahradené tým pozitívnym príbehom. A to naozaj môže ovplyvňovať fyzické zdravie a psychické zdravie tých potomkov, teda nás, čo tu teraz žijeme. I napriek tomu, ak naši predkovia už tu nie sú? Áno, áno. Môžeme si to predstaviť, ten celý rod ako takú veľkú energetickú bublinu, tak ako každý z nás má okolo seba to energetické pole, tak ja dávam takú metaforu, že to si môžeme predstaviť ako také energetické pole a rovnako ako keď sa niekomu niečo stane, niečo traumatické, napríklad keď mal 5 rokov, pohryzol pes a mohol tam prísť také zláknutie, nejaká emócia zaseknutá, takzvané, tak to isté sa môže stať vlastne v tom rode, že sa tam stane nejaká bolestivá, traumatická vec a keď tam zostanú tie emócie zaseknuté, to v preklade znamená, neboli prijaté, smútok nebol vyplakaný, nebolo uvidené to, čo malo byť uvidené, aj keď sa tam stali nejaké náročné veci, tak to tam zostane a rovnako to nejako vyzerá, ako keď je to trauma od toho daného človeka. Hej? Ako teda môžeme tú traumu, my ju môžeme možno vidieť, hej? Že človek si nejakou tou sebaanalýzou príde k tomu, že asi toto by to mohlo byť, ale ako to môžem to uvidieť, ale ako to mám spracovať? Ako si môžem sama sebe pomôcť? Sama sebe si môžem pomôcť tak, že potrebujem v prvom rade bezpečný priestor na prejavenie všetkých tých emócií, ktoré tam boli. A teraz už je dobré, aby som mala vlastnú integritu takú, aby som si nacítila, či si na to trúfnem sama, čo na vyššej úrovni každý z nás vie si liečiť tie veci. My máme tie samoliečebné procesy úplne prirodzene každý, alebo cítim v rámci tej mojej integrity a celistvosti, že pri tomto by som potrebovala niekoho, kto ma bude sprevádzať. Buď to môže byť naozaj kamarátka, ktorý tam má tú duševnú úroveň alebo skúsenosť s traumou a s liečením, alebo je to odborník v zmysle psychoterapeuta, ale naozaj ako kvalitného si trúfnem povedať ako psychologička. Alebo potom liečiteľa, lekára a tak ďalej. Proste odborníka, ktorý s tým ale naozaj vie pracovať. Čo to znamená, že s tým vie pracovať? Že vytvorí ten priestor na to, aby tie emócie mohli výjsť von. Vrátim sa o krok naspäť, lebo ste sa pýtali, že ako si viem pomôcť sami, tak sa vrátim o krok naspäť, že som na to sama, hej. Že cítim, že môžem. Potrebujem sa akoby vrátiť v myšlienkach naspäť v čase do toho daného momentu a dovoliť si v tej najväčšej úprimnosti si pustiť tie emócie. Pustiť hnev, úzkosť, smútok, všetko. Všetko, čo tam bolo, čo tam mohlo zostať zadusené. To, s akými emóciami je najväčší problém, sú také tie ako nedovolené v úvodzovkách, hej? To znamená, že napríklad nejaké výčitky alebo hnev voči niekomu, alebo aj voči niečomu, čo nás presahuje, tak my tam máme tzv. Racionálnu brzdu, že nám to nedovolí si to zacítiť. Alebo napríklad voči rodičom. Veľa ľudí potrebuje byť stále v tej role toho dobrého dievčatka, dobrého chlapca, ale my sme ľudské bytosti, ktoré majú nejaké emócie. A keď sú tam veci, ktoré nám ublížili, my si potrebujeme dovoliť to v tej čistote, precítiť, uzrieť a prepustiť. Ono sa to vlastne prepustí vtedy, keď je to vypustené ako von. Hej? Takže odporúčate vy, ako niekto, kto pracuje s tou psychosomatikou, napríklad povedať aj nahlas, ako sa cítime vnútorne, keď nám niekto ublížil. Hej? Lebo často sa hovorí, že nebudem hovoriť o mŕtvych zle, ale keď tam je tá emócia není prijatá, áno, tak možno je dobre povedať, že ten človek mi ublížil tak a tak nahlas, aby sme to aj my počuli a vedeli to prijať, tú emóciu. Áno. Hej? To je zaujímavé. Presne tak, ako hovoríte. Tam ide o to dostať von.
Aby to nezostalo vlastne v tom tele. To znamená, buď to vypoviem, ako ste povedali, niekto to potrebuje napísať, niekto potrebuje ísť do relaxácie alebo meditácie, predstaviť si toho človeka a vypovedať to vnútorným hlasom. Každý potrebuje niečo iné. Dôležité je si to tam naozaj dovoliť všetko. Hej? Napríklad, aj keď tam prídu nejaké vulgarizmy, čo človek štandardne nepoužíva vulgarizmy a tam vtedy prídu, keď je sám so sebou, treba si to dovoliť, aby sa to popustilo. Ako ten plynový hrniec, hej, aby tam nebol ten tlak. To je veľmi dôležité. A potom to prázdne miesto by malo byť vlastne ako ošetrené svetlom. Poviem to tak spirituálne, lebo s tým, ako pracujem, tak ja nebudem iba tak ako štandardne psychologicky o tom rozprávať. Áno, ešte teraz vás zastavím na chvílinku. Takže tá prvá fáza bola, že my si potrebujeme prijať tú emóciu. Potom druhé bolo precítiť ju, nejakým spôsobom ju prejaviť. A teraz je tento tretí bod, ktorý ma zaujíma, že nahradiť to svetlom. Ako sa to robí? Toto nám viacej vysvetlite. Pokiaľ niekto je, že nechce ísť psychoterapeutovi alebo psychológovi, alebo už prípadne aj bol, lebo nie vždycky máme šťastie na týchto profesionálov. Ano. Takže keď niekto si povie, že áno, som si vedomý, že mám nejakú traumu, tie pocity som si vypísal alebo vyrozprával, ale teraz ako to nahradiť, to prázdne miesto, ktoré sa uvoľnilo v tej našej duši, ako ho nahradíme tým svetlom? Odpoviem v zmysle toho energetického liečenia. To znamená, že keď sa vrátime v čase, kedy bola spôsobená nejaká trauma, môžeme si predstaviť, dám taký príklad, že tam bol nejaký násilník a nejaká obeť. Keď si predstavíme, že tam vznikli nejaké emócie u tej obete, napríklad pocity bezmocnosti, hnev, smútok, zúfalstvo a podobné emócie, u násilníka tá agresia a tá energia tej zloby, keď to veľmi skrátim, tak môžeme si to predstaviť, ako je to v tom poli, akoby okolo tých ľudí a my to vyslovene vyčistíme, ako keď si upratujeme miestnosť, to vyčistíme, prepustíme to do svetla a môžeme si potom predstaviť, ako to prázdne miesto, ktoré sme upratali, že sa tam zalieva svetlo. To je v rámci toho energetického liečenia. Niekedy tam prichádza to, že tam mal by byť doplnený ten pozitívny príbeh, ale ono sa to často deje ako tak spontánne. To je spôsob, ktorý aj ja odporúčam mojim klientom, keď si objavia nejakú rodovú traumu, že si tak spomenú, že fúha, že toto riešila moja stará mama, takže ako si to vedia sami ošetriť, tak ja odporúčam takú techniku, že napísať si ten v úvodzovkách starý príbeh, ten bolestivý, a potom začať od začiatku a napísať ho tak, ako potrebujem, aby chcel, ako by som chcela, aby to bolo, alebo ten predok. A znie to veľmi jednoducho, ale naozaj to funguje, lebo to naše podvedomie, tá naša duša si s tým už pracuje. Áno, ja som aj rozmýšľala, že či to tu teraz poviem, že ako ste mi vy pomohli, keď sme spolu telefonovali a ste mi vysvetľovali, že ako funguje táto psychosomatika, tak som sa vás spýtala, že ja mám problém, alebo mala som problém s očami, ktorý sa mi zahmlil proste zrak a nebolo to ani také, že konzistentné. Takže som si myslela, že mám tie intolerancie alebo proste alergie, ale kde som prišla k lekárom, všetko boli v poriadku tie výsledky. Takže som si hovorila, že ja už fakt neviem, že čo to je. A keď sme spolu telefonovali, tak ma to napadlo, že tak ja sa vás teda spýtam, že čo by to mohlo byť s tými očami. No a vlastne vy, jak ste mi to vysvetľovali, že mohlo by to byť aj v tej rodovej línii, tak ja som si vlastne spomenula. Mne je to také komplikovanejšie tým, že moji starí rodičia aj rodičia už nežijú. Takže vlastne si nemôžem zavolať tej mame alebo starej mame a spýtať sa. Takže ja som si vlastne, ale v tom momente, jak sme spolu telefonovali a vy ste mi toto vysvetľovali, tak som si spomenula, čo mi stará mama raz hovorila, ten príbeh toho rodu. A vlastne, jak vy ste mi to hovorili, tak ja som sa začala strašne smiať. A nemohla som sa prestať smiať. A ja som si ešte hovorila, že nesmej sa, však to je neslušné, hej, akože chcem, aby prišla do podcastu, hej. No a potom sme dotelefonovali, ja som si hovorila, že je fakt ako niečo by na to mohlo byť. No a odtedy vlastne vidím úplne perfektne.
Hej, vôbec nemám problém s tými očami. A dokonca včera som povedala kamarátke, že my sme odchádzali s mužom z domu a ja mu hovorím pri dverách, že vieš čo, počkaj, ja som si zabudla dať kontaktné šošovky. Ja som proste ako tak dobre vidím, že som proste zabudla si ich nasadiť do očí. Hej? Takže u mňa sa to naozaj ako to, že sme prijali ten fakt toho, čo si prešla tá moja stará mama, tú skúsenosť, a ja som to vlastne uvidela a asi aj tá trauma, jak som mala ten záchvat smiechu, vlastne pomohla dostať to asi von z tela, sa to nejakým spôsobom uvoľnilo a teraz ja mám veľký rešpekt voči tej mojej starej mame, vlastne tým, čím si prešli ako rodina a vlastne ja som za to neskutočne vďačná. Takže síce mi to otravovalo život, ale vlastne mňa to posunulo k takej vďačnosti za ten rod, čo pre nás spravili, dajme tomu. Takže áno, funguje to. Wow, ďakujem veľmi pekne za tie slova. Zimomriavky som mala. Aj sa mi veľmi páči, že druhá vec, ak niekto hľadáte terapeuta, tak musím odporučiť pani Zuzku, lebo mne sa veľmi páči ten bezpečný priestor, ktorý vy vytvárate. Aj v tom telefóne ja som cítila, že je to absolútne prijatie čohokoľvek, čo ja poviem. A to si myslím, že je aj obrovský dar. Že nie je to len akože chcem podporiť toho klienta, ale ten človek musí mať aj také tie hĺbšie vrstvy, s ktorými pracuje. Poďme ešte k tým emóciám. Ak môžem na to ešte zareagovať, lebo tu by som chcela práve spomenúť to, že za to vďačím tomu ministerstvu vnútra. Lebo ja som tam práve bola donútená doslova ísť za veľmi, veľmi svoju komfortnú zónu, keď sme vlastne pomáhali ľuďom na nejakej nehode, kde stratili blízkych a my sme tam boli na to, aby sme vlastne tak odbremenili tých policajtov a tie záchranné zložky, tak byť s tým človekom v tom smutku, pomáhať mu spracovať takto závažnú traumu človeka, toho psychológa a tých pomáhajúcich ľudí potrebuje dostať do tej energie som tu pre teba, aj keby sme tu iba v tichosti sedeli, plnou vedomou pozornosťou som tu s tebou. To je jedna rovina. A druhá rovina je tým, že sa stretávam naozaj s rôznymi životnými príbehmi už veľmi dlho, tak ma to dostáva do stále väčšej, nemám rada slovo pokora, ale teraz ho použijem, pokory voči ľuďom a voči životu, že čo všetko sme schopní prežiť, zažiť a ako je hlboko liečivé, keď tam nie sú emócie, hanby, viny a tak ďalej, lebo tie nám práve môžu spôsobovať nejaké fyzické potiaže. Ktoré sú také najčastejšie a najsilnejšie emócie, ktoré bývajú uväznené v tom našom tele, s ktorými musíme pracovať? No, myslím, že tam ako veľmi často býva taký zaseknutý smutok, bolesť zo straty, bolesť toho, že som niečo nemal, hlavne vo vzťahoch, ako veľmi, veľmi často ideme do liečenia tých vzťahov a potom je to práve vina, hanba a to sú veľmi nízko vibračné emócie, tak toto poviem, ktoré naozaj spôsobujú reálne fyzické ochorenia, že oni zostávajú v tom tele. Takže je dobré sa potom pozrieť na to, že sme vinní, máme sa za čo hanbiť, viete, snažíme sa tu čo najlepšie, ako vieme na tomto svete. A tu je práve dôležité to prijatie a tá láskavosť aj od iných ľudí, ak niekto niekomu povie nejaký príbeh a je tam niečo aj veľmi zahambujúce, niečo veľmi bolestivé, aby dostalo toho druhého človeka to hlboké prijatie a tú láskavosť. To je vlastne to najliečivejšie z môjho pohľadu. A teraz ma ešte tak trošku odbočím. Ma napadla jedna vec, či sú závislosti prejavom traumy. Že je to vlastne závislosť, je vlastne psychosomatický prejav, ktorý my si neuvedomujeme, lebo je akceptovaný v spoločnosti. Hej, že dáme si pohárik, ale v podstate to nie je normálne. Hej, že sa intoxikovať. Hej? Takže jaká je vaša skúsenosť v tomto smere? Áno, odpoviem teraz ako psychologička. Presne tak, možno si to predstaviť ako taký cyklus bolesti, keď sa niekomu stane trauma alebo bol dlhodobo traumatizovaný napríklad v detstve. Môžeme si to predstaviť, že zažíva hlbokú bolesť ten človek
utrpenie a nevie, čo s tým. To je vlastne na tomto najhoršie. A droga, alkohol, cigarety, gamblerstvo prinášajú na chvíľočku tú úľavu, na chvíľočku príjemný pocit, príjemné pocity a to zabudnutie na tú bolesť. Áno. Zdá sa nám to akože divné, že veď potom, po tej látke prichádzajú aj tie negatívne pocity po všetkých. Ale toto je akoby jediná tá úľava, ku ktorej ten človek prichádza. A veľmi často to môžu byť aj neuvedomené traumy. Veľa ľudí, ktorí majú závislosť, je také ľahšie, ale aj také ťažšie, môžu mať traumy, o ktorých nevedia, ktoré sú napríklad z ranného detstva. Alebo môžu byť ešte aj niekde ďalej, na úrovni duše, ale úplne som nechcela hneď ísť do tejto témy, ale áno, môže tam byť aj táto úroveň, že tá trauma nemusí byť z tohto života. To znamená, že to je dokázané aj vedecky, že tam je tá súvislosť medzi závislosťou a traumou a teda riešením je ísť k zdroju, vyliečiť tú traumu. Druhá rovina mi ešte napadla pozrieť sa potom na ten celý môj život, ako žijem, či si niečo niekde nekompenzujem. Či sa napríklad neprejedám preto, lebo som v pracovnom kolektíve, kde sa cítim nepochopená, kde nemôžem byť sama s sebou, nie je to práca, ktorú chcem robiť, tak po práci sa prejedám napríklad, alebo mám to jedlo ako ten zvládací mechanizmus. Takže dobre sa ešte pozrieť na túto rovinu. Som správne, som v správnom vzťahu, som v správnej práci, alebo mám nejaké vnútorné postoje správne nastavené. A takisto aj priniesť do tej hry sebalásku a povedať si, že prijímam to, čo sa mi stalo a aj to, že teraz v tomto momente mám nejakú závislosť, ale že postupne to púšťam. Púšťam tú minulosť a pomalinky s tým pracovať, tak ako to ide. Áno. Dajme si ešte tak na záver. Vedeli by ste nám urobiť taký laický rýchlo kurz tých psychosomatických prejavov v našom tele. Že ako sa prejavuje, napríklad keď máme problém máme časté bolesti hlavy, čo to môže byť? Kde je ten zdroj? No, opäť ideme vlastne cez tú symboliku. To znamená, že aj keď teraz nespomeniem všetko, vieme sa na to pozrieť tak, že telo s nami komunikuje symbolicky, takže keď má niekto problém napríklad s nohami, môže tam byť téma buď koreňov, to znamená má si riešiť rodinu, rod, alebo sa nemôže posunúť dopredu. Brucho, trávenie, neviem niečo spracovať, dýchacie ústrojenstvo, buď v niečom neviem dýchať, alebo tam tiež môže byť nejaká trauma z minulosti, kedy ten človek sa nemohol nadýchnuť v niečom. A ženské pohlavné orgány, mužské pohlavné orgány súvisia so sexualitou, prípadne s plodnosťou, takže tam je dobre ísť do týchto tém. A hlava, migrény. Tu môže byť veľmi veľa aj nejakých fyziologických ďalších príčin. Tam je dobre sa potom pozrieť aj s lekármi na to, ale z toho duchovného hľadiska psychologického to môže byť z dlhodobého preťaženia, že niekto má vzorec z domácnosti, môžem oddychovať iba keď ma začne boleť hlava, keď už mi je tak zlé, že až zvraciam, až vtedy mi všetci dajú konečne pokoj, hej. Alebo tam môže byť rovina duchovná, kedy vlastne my máme napojenie na to niečo vyššie, na toho ducha, tak, alebo stvoriteľa, ja mám radšej to slovo, tak niekto, kto tam nie je úplne na to pripravený, alebo ho tá duša k tomu ako láka, že už prišiel ten čas, aby si tam mal aj ten spirituálny presah, ale ten človek buď sa bráni z nejakých dôvodov individuálnych, alebo proste není tam to pripravený, môže tam byť aj migréna ako jeden z príznakov. Nechám našim divákom kontakt na vás v popisku videa, ak by boli v situácii, že chcú riešiť svoje traumy alebo majú nejaké psychosomatické prejavy ochorenia, tak aby si vás vedeli vyhľadať. Robíte aj prednášky,
takže ste aj na sociálnych sieťach, takže myslím si, že to je veľmi zaujímavá téma. A ďakujem veľmi pekne, že ste prišli ku mne do podcastu a prajem vám veľa úspechov v vašom profesnom živote, aby ste pomohli čo najväčšiemu počtu ľudí sa vyliečiť. A ďakujem aj vám za to, že ste mi pomohli vyriešiť ten problém s očami. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie, že ste mi dali priestor, lebo ja som práve cítila, že je potrebné, aby ľudia vedeli aj o týchto možnostiach, toho prepojení tej našej múdrej duše, našej múdrosti tela. Ja si to veľmi vážim, vašu dôveru a ďakujem, že na mňa aj necháte kontakt a veľmi rado a s láskou sa stalo. Ďakujem. Prajem vám krásny deň. Dovidenia. Dovidenia.